televízia STV. Mám na vás také otázky. Nech sa páči. Okomentujte dnešný zápas. Tak dneskajší zápas určite stál za veľa. Chalanická opäť podali skvelý výkon. Tento medzinárodný zápas bol taktiež jeden z tých tvrdších, by som povedal. Ale myslím si, že chalani fakt odvedli tvrdú prácu, aj keď proste futbalová lopta sa odrážala veľmi nevhod pre superov. To znamená, že nám to hralo do karát, hej. Tým pádom naše smeče boli oveľa silnejšie ako tie ich a z toho sme my ťažili. Aha. A čo hovoríte na výkon dnešná rozhodcu? Tak, pán rozhodca mal strašné pripomienky úplne ku všetkému. Myslím si, že toto je rozhodca, ktorý by mohol určite pískať minimálne NHL. Mal výhrady ku všetkému, plexa sme mali mať minimálny pokrk. Proste mali sme byť celý zabandážovaní, proste nemohli sme rozprávať. Proste hokejky sme mohli mať maximálny pobratu, nemohli byť dlhšie hokejky, hej. Každý len 2-3 rukavice, viac nie, hej. Takže blízko musela byť upravená, dresy pošité, pokrok, všetko proste. A okomentujte situáciu pri vašom gole. Tak pri tom gole klasicky zase zatiaľ som puk, hej. A proste nevedel som, kto som, čo som. Nastrel som to do rohu a tam Gašparovič vlastne to natiahol spoza brány a hádzal mi to. Ja som opäť zavrel som oči a padlo to tam proste, neviem ako. Znova ste hrali na Salaja? Samozrejme, ja takto každé striedanie, čo vidím na ľad, tak nemyslím na pána Salaja, pretože to je hráč s veľkým H, určite. Má doma ženu, decko, proste. To je úplne o niečom inom. Mišo, idete teraz domov. Čo budete robiť po ceste? Tak samozrejme cesta zase bude trvať nejakých 100 hodín vyjebaných. Určite tam bude nejaká hoňba, určite si s chlapcem budeme chytať pipiky, určite budeme si čúpať gritiam, určite budeme mať zase nejaké sexuálne nápady, praktiky, hej, budeme robiť zle vedúcemu, budeme sa smeť vyjebanému špatnému autobusárovi Rasťovi, hej. Ako určite tam bude veselo, určite. Poskytnete nám nejaké video? Tak určite video bude, môžete si to pozrieť na môjom MySpace. MySpace je HC Topolčany, druhý najlepší po Salajovi. Ďakujem za rozhovor. Chod do piče.